Zdravím, som Flowis, váš certifikovaný digitálny poštár. Poďme sa spolu pozrieť na to, čo digitálny poštár je a ako vám vie uľahčiť elektronickú fakturáciu. Toto je Martin, majiteľ stavebnej firmy. A toto je Ivana, dodávateľka stavebného materiálu. A medzi nimi som ja, Flowis, digitálny poštár, ktorý technicky zabezpečuje doručenie elektronických faktúr medzi odosielateľom a príjemcom cez sieť PayPal. Martin má zmluvu s Ivaninou dodávateľskou firmou, od ktorej nakupuje základný stavebný materiál. Ivana je platca DPH, takže pre oboch je e-fakturácia povinná. Po dodaní materiálu Ivana vystaví faktúru. Aby ju mohla odoslať elektronicky, potrebuje XML formát faktúry. Ten si môže pripraviť sama, alebo to jednoducho nechá na mňa. Aby si firmy mohli e-faktúry bezpečne posielať, potrebujú PayPal ID. Je to ako ich digitálna adresa v PayPal sieti, ktorá sa používa na bezpečné doručenie faktúr. Na stránke finančnej správy si Martin zvolí Flowis. Ivana môže túto voľbu vybrať aj priamo na stránke Flowisu ako svojho digitálneho poštára a následne sa ja postarám o ich zapísanie do centrálneho registra. Pozrime sa, ako samotná cesta faktúry vyzerá. Ivana v správnom formáte odošle faktúru cez svojho digitálneho poštára. Ten ju bezpečne doručí cez sieť PayPal a zároveň automaticky odošle potrebné údaje finančnej správe. Digitálny poštár Martina faktúru príjme a Martin si ju stiahne a spracuje vo svojom účtovnom systéme. A keďže Martin využíva služby Flowis digitálneho poštára aj Flowis systém na spracovanie záväzkov, faktúra sa automaticky pošle priamo do účtovného systému a bez akéhokoľvek manuálneho zásahu. Flowis môže byť digitálny poštár pre odosielateľa aj príjemcu faktúry, ktorý umožňuje automatické prevedenie faktúr do XML formátu, doručenie e-faktúr podľa európskeho štandardu, bezpečný prenos údajov v reálnom čase, automatické oznamovanie údajov finančnej správe, PDF náhľad faktúry, možnosť delegovať prístup účtovníkovi, automatický presun faktúry do Flowisu. Ak chcete používať Flowis digitálneho poštára, stačí ísť na digitálnypoštár.com. A aby som nezabudol, bezpečnosť a súlad s normami sú pre mňa samozrejmosť.